Fight! Fight! Oh, God. No! God, no! Oh, God, no, please! Oh, no! Come on. No! No! We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. I see a red hole near door. A že bolti tu fake, a že pomôž mi ju namalovať na čierno. Lebo podľa mojich prieskumov, podľa mňa Havel aj hovoria niekto, že bol vlastne skrytý monarchista. To ani na republiku nebol, a hlavne keď mal kamarátov ako Schwanzerberga alebo takto. Takže my sme si dovolili taký trik a prerobili sme pesničky, že I see the red hole. Vidíte, čo práve hrá teraz. A viete, vy ste si predstavili, zatáčali, toto je naši kameň pravdy. V tomto kameni sa nesmie klamať. Alebo tak keď klama, tak veľmi dobre a opatrne, lebo on na to neprišli, lebo on je aj nebezpečná zbraň. Hej? To sa dá použiť. Aj tá, tak to zbraň. No a teraz, videl si niekedy tankovať toho? Čegra. Tak, ak súhlasíte s tým, že sa nám treba zbaviť komunizmu. Ja neviem, tam sa